toho pěání prvního Juraja, to jeho skladba no a teraz idem na slúbenú včerku, dúfam, že je to už tak, lebo prvák som si vymyslela špeciálny program. Je to pravda, áno, 13. v piatok tento rok mám narodeniny 28, ak dovolíte. A rozhodla som sa to oslaviť práve v tomto krásnom, úžasnom meste, v ktorom sa cítim ja tak trochu akože na polovici doma, pretože môj manžel tu kedysi žil, aj tu pracoval. A máme tu veľmi veľa úžasných priateľov a chodím k vám veľmi rada a priznám sa teda moju jedálničku na prvom mieste maďarské jedlo, že Takard, tak to je môj život a ešte viem, že John Dweller. Dúfam, že to hovorím správne. Takže, ja budem veľmi šťastná, ak prídete 13. oktobra v piatok na predstavenie do kultúrneho domu, krásneho, ktorý tu máte veľmi nádherný. A je to o 19.00 a volá sa to Sisa či Cher. Pre vás Cher! Zakázané, ale pôjdem.
na poslednú pôjdem, aj keby neviem čo, lebo pripravte sa na to psychicky tam, že ja idem medzi ľudí, dobre? Ale ešte teraz je.